Sleduj svoje obľúbené programy skôr než v TV. Čo ešte viacej by mohol chcieť? Nenechaj sa zaskočiť rodinnými problémami. Moja ženská intuícia mi vraví, že s tým chlapom nie je niečo v poriadku. Ani ťažkými časmi. Uvedom si, kto si a kto som ja. Chvíľu som si myslela, že ste ľudia. Odhaľ, kto chystá zradu. Zdá sa, že klame všetky. Kto dostane ružu. A normálne sa trasiem. Ja sa strašne trasiem. S kým budeš na nože. Všade, kde sa pozriem, vidím nejaký problém. Aj čo spôsobí nedodržaný sľub. Pre mňa sa všetko skončilo. To najlepšie z televízie v predstihu. Štýl brutálny. Uvidíš jedine na Vojo.